A to je napríklad, chcem vám dať pozvánku do Londýna na jednu diskusiu. Nemôžeme to vykonať na Slovensku? Nie, ja nemôžem na Slovensku, už 10 rokov nie som na Slovensku, žijem v Londýne. A pripravujem taký projekt o... Pripravujem taký projekt o rozdelení Československa k storočnici v Londýne, tak som vás pozval. Pane, nech sa páči. Ďakujem moc. Ja mám to, a keby som vám to, tu je môj projekt, tu je aj pozvánka do Londýna. Na Slovensku bohužiaľ nemôžem robiť storočnici, lebo nie je to národný sviatok založenie Československej republiky. A ja tam nabíjam ak by nebolo želanie veľmocí rozdieliť ho, tak by si to nemohli. No, môžem vás poprosiť do Londýna, ja žijem už 10 rokov v Londýne. Keď sa pozrite na ten projekt, no, nech sa páči. Ešte môžu poprosiť spoločnou fotografie, šlo by to? Môžu poprosiť.